Takže čaute ľudia, moje meno je Bugy TV a vítajte pri ďalšom vlogu. Tak, tieto dve videjka, čo som dneska by som sa chcel s vami porozprávať. Konečne! Konečne sa mi to podarilo. Môžem natáčať aspoň na telefón a na tablet, teraz natáčam na mojom hracom tablete a ukážem vám, ako sa pracuje videjko. Pozrite, ukážem vám, to sú všetky moje. Toto, ježiši, ono to nechce zaostriť do keľu. Toto je moje, no zaostri. Toto je moje prvé video. Toto je moje vlog, ne, toto je prvé video, toto je druhé video, toto je vlog 1, vlog 2 na ihrisku, vlog 3. Ježiš, ja som to zapol. A tuto som natáčal Slither, ste už mohli vidieť. A tuto moje riadiace skilly, tu sa pracuje Minecraft. Takže fakt napíšte, čo by ste chceli. A Minecraft je fakt dobrý. Zostrihal som ho a teda keď som hral, tak viete, počkajte. Ja neviem, ako sa to volá. Aha, na Mobizen tam sa dá dať pauza, takže ja som to tak trochu zostrial. A prosím vás, dajte lajky, odber a aspoň napíšte komentár, pretože strašne komentárov bolo málo, prosím. Fakt si to želám, aby ste napísali aspoň nejaký komentár. 2-3 budú stačiť, nemusíte 20 komentárov, stačia. Aspoň napíšte, že či sa vám tie hry ľúbili, moc ma to poteší a to bolo všetko, len som chcel povedať, že či by ste mohli dať nejaké komentáre, že ako sa pracujú hry. A počkajte, aby nedá sa to, že pretočiť, že ako som to spracovával. No tak tu sa to striha. Tuto keď si dáte zostrihať. Čakajte. Tu sa to striha, jak vidíte. Takže úplne v pohode. Dobre, takže aby som teraz toto videjko ukončil, uvidíme sa na budúce a čaute.